jméně Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Verím v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Marie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretího dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, zmiluj, zmiluj sa nad nami. Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Svätý Duch Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Preslávny potomok Dávidov, oroduj za nás. Svetlo patriarchov, oroduj za nás. Ženích Božej rodičky, Oroduj za nás. Šlachetný strážca Panny, Oroduj za nás. Pestún Božieho Syna, Oroduj za nás. Starostlivý ochranca Kristov, Oroduj za nás. Hlava slávnej rodiny, Oroduj za nás. Jozef najspravodlivejší, oroduj za nás. Jozef najčistejší, oroduj za nás. Jozef najmúdrejší, oroduj za nás. Jozef najmocnejší, oroduj za nás. Jozef najposlušnejší, oroduj za nás. Jozef najvernejší, oroduj za nás. Zrkadlo trpezlivosti, oroduj za nás. Milovník chudoby, oroduj za nás. Príklad robotníkov, oroduj za nás. Ozdoba domáceho života, oroduj za nás. Ochranca panien, oroduj za nás. Opora rodín, oroduj za nás. Útecha ubiedených, oroduj za nás. Nádej chorých, oroduj za nás. Patron umierajúcich, oroduj za nás. Postrach zlých duchov, oroduj za nás. Ochranca Svätej Cirkvi, oroduj za nás.
Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ustanovil ho za pána svojho domu a za správcu všetkého svojho majetku. Modlíme sa. Všemohúci Bože, vo svojej prozreteľnosti si vyvolil svätého Jozefa za ženícha pre blahoslavenej Panny Márie. S dôverou ho uctievame tu na zemi ako svojho ochrancu a prosíme ťa, aby bol našim mocným orodovníkom v nebi skrze Krista, nášho pána. K tebe sa utiekame, svätý Jozef, vo svojich súženiach a prosíme o pomoc teba i tvoju nevestu. S dôverou voláme k tebe, aby si nás ochraňoval. Pre lásku, ktorá ťa spájala s nepoškvrnenou Pannou Božou rodičkou a pre otcovskú nežnosť, ktorou si objímal Božie dieťa Ježiša, zhliadni na dedičstvo, ktoré svojou krvou nadobudol Ježiš Kristus a svojou mocnou podporou prispej nám na pomoc v našich biedach, Ty starostlivý ochranca svätej rodiny. Stráž vyvolené pokolenie Ježiša Krista, odvracaj od nás, láskavý Otec, všetku nákazu, bludu a hriechu. Pomáhaj nám z neba, mocný náš ochranca, v boji s mocnosťami temnosti a tak, ako si dieťa Ježiša oslobodil z veľkého nebezpečenstva ohrozenia života, obhajuj aj svoju Božiu cirkev pred nepriateľskými úkladmi a pred každým protivenstvom a nás všetkých príjmi do svojej trvalej ochrany, aby sme podľa svojho príkladu a s tvojou pomocou mohli viesť svätý život, nábožne umrieť a v nebi dosiahnuť večnú blaženosť. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen.